No tak zdravím, tu je Karči. Chcem vás pozvať na stretnutie, ktoré budeme organizovať cez aplikáciu, ktorá sa volá Zoom, Z-O-O-M, Zoom. Pošlem linku, pridám ju sem na spodok po toto video, asi tak v sobotu. A meeting bude v nedeľu, to za stretnutie, bude v nedeľu o 9. hodine, 27.6. A bude to čiste o kurze zázrakov, môžeme sa vidieť, môžete sa taktiež len počúvať, ak sa vám nechce sa pustiť na video, alebo ak nemáte, sa dá len počuť, že o čom sa hovorí a môžeme sa trošku spoznať, môžete sa spýtať otázky, alebo ja sa spýtam otázky a môžem sa trošku baviť o tom kurze, možno, že si niečo prečítame a to bude taká nejaká možno 45 minút alebo hodinka takého sa prepojenia, aby sme sa tak spoznali ako kolektív. Je nás dosť teraz už. Som veľmi nadšený, ako sa ten kurz na Slovensku rozbieha a hlavne, keď zdieľate tie zážitky, ktoré s ním máte a že vás to privádza do toho stavu toho hĺbšieho seba poznávania sa. Hej. Takže dám tú linku sem a dám tú linku na tú aplikáciu, na tú našu stránku na Facebooku a uvidíme sa na budúcu nedeľu o 9. hodine ráno. OK, tak zatiaľ, čauko.